Každý vie, že cvičenie je pre pocit celkovej pohody veľmi dôležité. Často však nie je také jednoduché mať dostatok pohybu a udržiavať sa tak v dobrej kondícii, v plnom zdraví a naplnený energiou. Ale nemusí to tak aj zostať. Odteraz sa môžete hýbať a zároveň pohodlne sedieť. Predstavujeme vám revolučný, kompaktný Vibrolex Elliptical. Fantastický, motorizovaný eliptický trenažér, s ktorým môžete byť neustále v pohybe, spaľovať kalórie a to všetko bez toho, aby ste si zaťažili kĺby. Zariadenie vyvinul ten istý tím ako pôvodný Vibrolex, ktorý už získal tisíce 5-hviezdičkových hodnotení. Vibrolex Elliptical od spoločnosti MediaShop je skutočnou senzáciou. Zariadenie aktivuje niekoľko svalových skupín súčasne a udržiava vás v pohybe vďaka supertichému elektromotoru. Zatiaľ čo vy pohodlne sedíte, čítate knihu, sledujete televíziu, pracujete alebo jednoducho len odpočívate. Je taký ľahký a kompaktný, že si ho môžete kamkoľvek vziať so sebou. Pohodlne sa oprite a posilňujte posediačky. Špecializujem sa na srdce a obehový systém a pracujem s ľuďmi všetkých vekových kategórií. Každý deň vidím, ako môže nedostatok pohybu škodiť zdraviu. Veď pohyb je mimoriadne dôležitý pre srdce a krvný obeh bez ohľadu na vek. Preto mám tak rada Vibrolex Elliptical. Cvičenie na zariadení je ľahké, posilňuje celý dolný pohybový aparát, čím pomáha udržiavať vašu dobrú kondíciu. Človek sa môže aj po sediačky poľahky hýbať a pritom robiť, čo sa mu len zachce. Pre mňa je to ako skutočný tréning. Vždy som viedla aktívny život, takže týmto sa môžem udržiavať v dobrom stave aj teraz, vo vyššom veku. Dostal som ho od cerky a som jej za to každý deň vďačný, pretože teraz som oveľa aktívnejší. Vibrolex Elliptical vás udržuje v pohybe.